čo si podporil festival, predstavuje vám skákanie radosť. Ale dúfam, že ten text, ktorý v tej piesni vás príjme k tomu, že ste sa zamysleli nad tým, o čom táto piesne nie. A tá piesne je o jednom veľkom probléme v súčasnosti. A to je interrupcia. Ja pozorne počujem. Počujem, nenávidím. Počkám, ešte nás vytvára. Zatiaľ môžete spraviť predu voľnou. Spúšťame odtiaľ, chlapci, viete, voľnou. Pripravme sa, ja spúšim. 3, 4, 3. A naspäť. 3, 4. Ďakujem. Prosím, veľujeme všetkým, kým ak možno žiť, pretože ešte ani nezačali poriadne žiť, moje srdce dávno prestalo byť. Ako ste niekto zase do pôdy, ho vykopali skôr nie za klíčom píroní, aj prerušili iba, no ďalej sa pokračovať nedá. Ukončili predčasne, vraj tlačila bieda, váš si prosím, aké máš šťastie a nezabiješ život. Ty v tele matky rastie, už nikto sa nedozvie, aké si mal vlasy, a či na tváre pekný, Či znamienko krásy, či na vrchu kocky, či pár kil naviac, či odporný na vedy, či hudobný mania. nepocítiš nikdy, teplú na noč matky, nezalúbiš sa do veselej kamarátky, nezačneš oslaviť činné sviatky, tvoj život vraj nezačal, ľahko chyba matky. V nebi ako aniel, ktorého tu nechceli, tam pred Božou tvárou môžeš sa veseliť. Tvoji rodičia nechápali, že si pre nich darom, bol si pre nich prekážka, chceli si žiť po starom. Pýtam sa vás, áno vás sa pýtam, prečo ľudská bytka, ľudské obete si pýta, či láska medzi ľuďmi je tak hlboko skrytá, či dovolíme mali medzi nás sa vítať. Pýtam sa vás, áno vás sa pýtam, prečo ľudská bytka, ľudské obete si pýta, či láska medzi ľuďmi je tak hlboko skrytá, či dovolíme mali medzi nás sa vítať. Ako nejakým jednoduchým zákrokom, omily musíme riešiť pokrokov. Nikto ale nerieši, že žiť si mal právo. Bol si iba niečo, čo náhodou sa stalo. Nespravili, bol si obeťou ich hriechu. Nutníci ťa smutové tváre tu na smiechu. Odrezali konali, práve začal tučať. Nebudeš mať ráno, zo svojej super. Super. Na tento svet nedostal si povolený pobyt. Vymazaný navždy z kroniky ľudstva. Nezahraš si trestce školského družstva. Od neho si vyšiel, dal do teba jedinečné, si bol mal zámer. Teraz ťa obýva, zahrňa ťa láskou, už nemusíš zamýšľať sa dešovou otázkou. Prečo ťa odstránili z tohoto sveta? Už ťa to netrápi, tvoja duša je zredá. To necháva na svedomí tých, čo ťa zabili, čo pred realitou svoje oči zakryli. Pýtam sa vás, áno vás sa pýtam, prečo ľudská pýcha, ľudské obete si pýta, či láska medzi ľuďmi je tak hlboko skrytá, či dovolíme mali medzi nás zavítať. Pýtam sa vás, áno vás sa pýtam, prečo ľudská pýcha, ľudské obete si pýta, či láska medzi ľuďmi je tak hlboko skrytá, či dovolíme mali medzi nás zavítať. A netvárme sa, že máme morálne zásady, keď dovolíme páchať a kruté potraty. Mnohí sa pýtajú, kto rakovinu vylieči, odpoveď áno, ten človek skončí v koši. Pýtam sa vás, áno vás sa pýtam, prečo ľudská pýcha, ľudské obete si pýta, či láska medzi ľuďmi je tak hlboko skrytá, či dovolíme mali medzi nás zavítať. Pýtam sa vás, áno vás sa pýtam, prečo ľudská pýcha, ľudské obete si pýta, či láska medzi ľuďmi je tak hlboko skrytá, či dovolíme mali medzi nás zavítať. Tak sa pýtam. Ďakujem pekne.